Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Prosím. Dobrý, kno pri telefóne. Dobrý, zdravím. Viete čo, no sme niekde tu poblízku, ale navigácia nás nejako akože blúdi. No hej, no akože dala nás niekam a sme, že Stavmat stavebniny, to nebude asi ono, že? Viete čo, nie, ale akože vedľajší dvor v podstate by ste mali vidieť z hlavnej cesty také žlté silo. Tak a ubehlo zo pár kilometrov, zo pár minút a sme v ďalšej firme, ktorá nám pomáha prerábať nášho Beetla, je tu konkrétne Hydrografika.sk, kde sme zobrali určité diely teraz z interiéru, jak ste videli, bol rozobratý Beetle a takisto aj niečo z motoru, aby sme spravili lepší dizajn tomu auto aj znútra, pretože ten interiér je taký 20-ročný Volkswagen a ja sa vás hneď spýtam, že čo konkrétne znamená hydrografika? Hydrografika je v podstate forma povrchovej úpravy, alebo jednoducho povedané skrášľovanie, zušľachťovanie predmetov tým, že na ne nanesieme nejaké vzory, imitácie povrchov. Takže keď chce niekto skrášliť svoj starý Beetle, ste na správnom mieste. A robí sa to formou teda hydro, už z toho názvu teda je to niečo spojené s tekutinami. Hej? Áno. Keď to tak odbornejšie vezmeme, tak na prenos toho obrazu alebo tej grafiky používame vodnú hladinu, takže máme vytlačené fólie, kde je nanesený ten grafický obraz. Fólia sa umiestni na vodnú hladinu, kde sa rozpustí a pripravený diel sa ponorí cez rozpustenú alebo skvapalnenú farbu a na tento diel sa naviaže ten vzor. To znamená, že môžem si vybrať prakticky akýkoľvek vzor, alebo máte aj vy nejaké vzorkovníky, alebo viem vám poslať aj ja svoj nejaký návrh? Prevažne pracujeme s predtlačenými vzormi, samozrejme je možnosť aj výroby vlastného vzoru, viac menej sa to využíva pri nejakých sériových potlačiach, ale taktiež pracujeme na vývoji a na tlači vlastného vzoru digitálnou formou, čiže predpokladám, že v dohľadnej dobe bude možnosť, že zákazníci nám pošlú svoj grafický podklad, my ho dokážeme v krátkej dobe vytlačiť a naniesť na ich diel, či už sú to fotky alebo nejaké vlastné custom dizajny. Hej. Teraz spomínate, že v krátkej dobe. Čo vlastne znamená krátka doba? My vám prineseme diely, alebo akýkoľvek zákazník. Do týždňa teoreticky mám hotové diely a môžem si ich použiť do svojho auta. Vo väčšine prípadov, pokiaľ sa nejedná o nejaký rozsiahly projekt, tak v podstate keď sa bavíme o nejakej zákazke do 10 kusov, dajme tomu, tak ako do týždňa sme schopní ten vzor vytlačiť, naniesť. Spraviť. OK, čo sa týka materiálov, aké všetky materiály môžem vôbec na túto hydrografiku použiť? Na potlač sú vhodné v podstate všetky materiály, kov, plast, drevo, kompozitné materiály, čiže lamináty, karbónové diely. Čiže v podstate všetko, samozrejme je potrebné ich pripraviť. Pripraviť, hej. A tá príprava je teda vlastne, že čo? Očistíte si ich? Používame v podstate totožné postupy ako autolakovne, že je tam príprava podkladu, brúsenie, odmasňovanie, nanesenie základných plničov alebo tmelov. Spraví, taktiež keď sú poškodené diely, tak je to tmelenie dôležité. Čiže príprava povrchu, základy a následne sa nanesú nejaké podkladové farby, väčšinou sú to metalízy a následne sa nanesie vzor hydrografický a potom ide ešte vrchná vrstva laku, buď lesklý lak, matný lak podľa želania zákazníka. Prakticky skoro neobmedzený výber. Tak. Aj môžem si svoje auto upraviť do dizajnu, aký je pre mňa najvhodnejší. Presne tak. Aká je trvácnosť tohto dielu? Hej? Lebo stretol som sa s tými názormi, že čak to je len fólia, to sa bude šúpať dole vapkou, pôjdem do umývarky a je to preč. Často sa stretávame s touto otázkou ohľadne trvácnosti. Samozrejme na tých YouTubeových videách, ktorých je neurekom, je zachytený len ten samotný proces ponorenia a tým to končí, ale akože samozrejme, ako som už spomenul, je tam celý ten proces prípravy. Keďže používame rovnaké materiály ako autolakovne, čiže profesionálne dvojzložkové farby, laky, takže tá trvácnosť je totožná s lakom na aute. Stretávate sa s tým, že zákazníci majú aj požiadavky na špeciálne úpravy? Niečo podobné, že zavolajú, že viete čo, tuningujeme tu Beetla. Vy si poviete, môjte bože Beetle. Ale akože majú špeciálne požiadavky. Ste schopní poriešiť aj takéto veci? Samozrejme máme množstvo vymyselníkov medzi zákazníkmi, takže alebo špecialistov, takže samozrejme potlač je možné doplniť do rôzne linky, pásiky, viacfarebné kombinácie, doplniť nálepky, podlak, takže plne sa to dá prispôsobiť. Stojíme tu pri vani, do ktorej sa teda dávajú tie samotné diely ako v tej hydrografii od tohoto hydro. Ako je obmedzený ten diel, ktorý chcem spraviť? Povedzme, že vám prinesem nárazník Octavie Kombi, ktorý je taký celkom dosť veľký, vypuklý, zatočený.
ste schopní spraviť aj takéto veci. Áno, táto baňa, ktorú tu vidíte, má pracovnú plochu 150 x 100 cm, avšak máme k dispozícii aj vaňu, ktorá má pracovnú plochu 300 x 120 cm. Aha, takže tam úplne bez problémov. Čiže tam vieme spraviť aj ten nárazník kompletne na jeden ponor, ale aj tak niektoré diely je vhodnejšie urobiť na 2 alebo 3 ponory, kvôli tomu, aby sa zachovala celistvosť a štruktúra toho vzoru. Čiže vieme spraviť taký nárazník napríklad na polovicu alebo na tretiny, vyberieme si tam nejaké predeľovacie línie a tak vieme spraviť celý aj veľký diel. Prakticky všetko, čo sa na auto dá, tak to viete spraviť si hidrografiou. Po prípade motorky a iné teda. Tak, hlavne áno, aj motorkové diely. V podstate všetko, čo sa dá odmontovať, ponoriť, vieme spraviť. Takže normálna fólia, hej, ako čo by som povedal, že je igelitka v obchode. Tak, akurát táto je vo vode rozpustná. Táto je vo vode rozpustná, je to polyvinyl alkohol, PVA. Má zhruba 35 mikronov, čiže naozaj tenúčka fólia, ale z toho reálne tá farba na tej fólii je možno 5 mikronov, čiže úplne minimálna tenúčka vrstva, zvyšok sa umie v tej umývacej linke. A zostáva nám čisto len farba, čiže ani necítite hranu alebo nejaký skok, čiže sa to môže prelakovať bez toho, aby sa tam tá štruktúra toho vzoru objavila. Áno, jasne, keď si uvedomíme, aký hrubý lak je vôbec na vozidle ako takom, tak toto je absolútne nič. Čiže tu mám napríklad vzorku, ktorá nie je ešte zalakovaná. Čiže takto matno vyzerá ten diel. Samozrejme, že je náchylná na poškodenie, takto potlačená vzorka alebo diel. Nemá žiadnu ochranu, preto taktiež odporúčame každý jeden projekt zalakovať kvalitným dvojzložkovým lakom. Či už lesklým alebo matným, ale to zaručí dlhodobú trvácnosť. Tak. Čo je predná, čo je zadná strana? Nie je to jedno, fólia má svoju hrubovú a lícovú stranu, ak by sme to takto mohli povedať. Keď si to tak zjednodušene názorníme, máme fóliu prázdnu, na ňu sa vytlačí nejaký vzor. Áno. Tak. Teraz my chceme dostať ten vzor na ten diel, na predmet. Čiže položíme si fóliu na vodu, táto fólia sa rozpustí a zostane nám na vode plávať len ten vzor. My ho rozpustíme rozpúšťadlom, skvapalníme iba tú vrstvu farby a teraz ten diel ponoríme na ten vzor. Áno, jasné. Čiže používame ešte jednak zrkadlovú tlač, lebo tým pádom čo máme dole, máme nakoniec hore. Samotná fólia sa rozpustí, máme už len vzor a ten potom ešte umieme po plachovej linke a zostane nám iba pekná farba. Nie je to nálepka, čiže treba to brať, že tá farba sa naviaže na ten diel. Čiže už nie je možné ju odlepiť iba chemicky alebo teda mechanicky zbrúsiť. Tie materiály sú naozaj rozmanité, plastov je neurekom, hlavne sú haklivé prístrojové dosky, madlá, ktoré sa plakujú, čiže tie plasty sú nasiaknuté tou masnotou, čiže je potrebné kvalitné odmasnenie. V 20 rokoch na tom Beatli budete mať celkom dosť práce, to vám môžem garantovať, že to bude celkom sranda. Dobre, takže máme tu dielik. Pre jedného fajnšmekera. Pre jednu nemenovanú tuningovú spoločnosť. Presne tak. Održeme si fóliu s nejakou rezervou. Tu si dáme takéto pomôcky, keďže po položení na vodnú hladinu sa nám tá fólia trošičku krúti a deformuje. Takže toto nám ju podrží. Ona sa rozpustí. Začína sa hneď rozpúšťať vo vode. Rozpúšťa a ona, ak sa rozpustí, ona vytvorí takú gelovitú hmotu. Čiže tým drží aj trošku ten vzor. Si dať rukavice. V podstate jedno, ako to tam dáte, ale choďte takto pod nejakým takýmto 45 alebo 30 stupňovým uhlom a iba pomaličky. Iba rovno dole. A rovno dole, čiže neťahám k sebe, len rovno idem dole. Tak. Keď sa vám tam začne nalievať voda, tak troška vás tak ako keby stiahlo, že nebojte sa toho, len proste pevnou rukou a plynule dole. OK, dobre. Aktivátor treba. A tu môžete vidieť, že je zrkadlovo vytlačený ten vzor, čiže Repsol bude čitateľný napríklad na týchto ostatné nápisy. Repkový olej. Ofúkame, keby tam bol nejaký prach. Áno, aha. Držať, fixovať. No dobre. Tuto vyťahnuť cez túto. Uvidíme, že ak som to neskúskal.
Na jednotku. Či vole, akože... Na jednotku. Som rodený talent, ako... Dobre, teraz to musíme dať... Áno. Sem do tejto umývacej váne. Môžem takto podhodiť. Bude to tam šumárte. Tak. Výborne. Super. Dobre. Len to zvykneme ešte vzduchom ofúkať. Ale... No nádhera. Perfektné. Ďakujem, že ste nám vysvetlili, čo hydrografia je. A budeme sa už tešiť na komplet upravené diely z Beetlu, hlavne keď ich tam teda namontujeme a o týždeň sa vidíme pri ďalšom videu. A samozrejme nezabudnite na súťaž. Môžete totiž vyhrať Volkswagen Beetle z tohto videa. Áno, presne ten. Zapojiť sa môžete na tejto adrese, kde nájdete aj všetky podmienky súťaže.